Čo ti, zle pčelko? Vodný už. Zle? Ešte mi dám? Poďme, naraz. Naraz, poďme! Ty si myslíš to, že už po hodine jazdy budeme... Kde je Vestlerman? Kde je?
Ай-ай-ай. Co robíš? Pojďme. Počkej. Počkáme tu, konáre si. Konáre. Pozor, to je ostré. Fuj, koľko ešte máme? Ty vole. Poďme ku vode, nie tu. Poďme ku... Kde ideme? Tam, nie? No tam točí sa. Neviem. No poďme. Sme všetci? Daj si nohy. Dawaj, dawaj, dawaj! Zaraz! Zaraz! Naraz! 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 Uha! To jest mój ekspert.
Не видимо. Ну? Ну? Кто вас забирает? Але не раз... За... Poďte. Kto má zabierať? Ale sú jedného viac. A v celé rovinke. Čo ide, kto ide?
Prawa idzie! Na toho Patrika, nie, že sa tu otáča sa sme. Pozri na Patrika. Chceš? A chceš keď si nejak? Thank you.
Oddychuję, chuju. Oddychuję, chuju.